Zažil som obdobia s redakčnými radami, aj bez redakčných rád, jednoducho žiadny zákon, a to je omyl, ak to niekto tvrdí, žiadny zákon neurčuje, že musí mať redakcia redakčnú radu. A ešte chcem upozorniť na to, že redakčná rada nepozostáva z poslancov mestského zastupiteľstva, ale redakčná rada pozostáva z významných osobností toho odboru. Ale nebránime sa tomu, ale máme tu veľmi zlú skúsenosť, ktorú môžeme doložiť, že redakčná rada, ktorá by sa 12-krát do roka musela zísť, sa jednoducho neschádzala, nekontrolovala materiály, nehovorila, nehlasovala o tom, čo sa uverejní a čo sa neuverejní. Ja znovu opakujem to, čo platilo vždy. Každý občan mesta Pezinok, každý poslanec, ale to bôž poslanec, má právo v Pezinčanovi uverejniť čokoľvek. Čokoľvek. Zodpovedný redaktor zodpovedá za to, čo uverejní, nikto mu do toho nekecá. Zodpovedá za to, čo má napísané v tiráži, že má právo článok krátiť. Ani jeden z vás nemá skúsenosť, ak máte, prosím, prihláste sa, že máte skúsenosť, že váš článok poslancov alebo predtým nebol uverejnený. Bol doručený a nebol uverejnený. Ak takú skúsenosť máte, nech sa páči, povedzte to tu verejne. Nebránim sa, znovu opakujem, ani redakčnej rade, len hovorím, že technicky je to dosť problematické, aby redakčná rada, ktorá sa bude 12-krát do roka schádzať zadarmo, na dôvažok, viete, že tá uzávierka a deň vydania je veľmi, veľmi krátky termín. Takže ak je to poslanecký návrh, dáme hlasovať, poprosím návrhovú komisiu, budeme dvakrát hlasovať o poslaneckom návrhu redakčnej rady, ktorú predložil pán Grell, a potom o celku. Nech sa páči. Návrhová komisia navrhuje v bode 15 hlasovať najprv o poslaneckom návrhu pána Grella, aby sa vytvorila redakčná rada mesačníka Pezinčan. Nech sa páči, poprosím o hlasovanie. Sedem poslancov bolo za, proti bolo 6, zdržalo sa 9, hlasovali všetci. Ďakujem.